Dobrý deň, moje meno je Peťo Živý a všetkých by som vás veľmi srdečne pozval na festival inšpiratívneho vzdelávania alebo prirodzeného učenia Rádi s deťmi. Do Banskej Bystrice 18. až 20. októbra do školy Fantázia. Bude tam obrovsky veľa pohybu, divadla, tanca, spevu, práce s telom, aj práce s rukami, veľmi veľa hudby, hudobného vyjadrenia, viac menej všetko to, čo je pre nás dôležité, aby mohlo cez nás byť rozvíjané a aby sme mohli byť tvoriví. Jedinečnou perlou tohto stretnutia bude Per Albom, 81-ročný človek, ktorý má vyše 40-ročné skúsenosti z praxe z očí voči deťom, ako im vytvárať prostredie, kde by sa mohli cítiť bezpečne, kde by mohli byť sami sebou a zároveň vrastať do svojej tvorivosti k sebe samým. Takže 18. až 20. októbra v škole Fantázie všetkých vás vítam, ktorí chcete dať a vložiť svoje sily do toho, ako spolu utvárať prostredie, kde by deti mohli skutočne byť sami sebou, kde by učitelia mohli byť radi s deťmi a kde by rodičia sa mohli tešiť, že sú deti také, aké sú.